občerstvením. Čo je podstatné povedať, máme tu aj tú novinku Targa, ktorú sa môžete osviežiť. Je to neskutočne dobrý nápoj, ktorý, ak sa nepletiem, pochádza... Jezdí na ty motorky spíš, že baví ta jízda, Zdeněk Zelinka veľmi pekná. Je svoj úhol na svojej 30-ke. Teraz Dominik Nekolný. Zdeněk Zelinka už je teraz na ňom nalepený a ešte kontakt ku koncu. Denis, skús nám dať najavo aj ty trošku z tvojho pohľadu, či je auto v poriadku, či si sa vyhol, paráda. Takže super, Denis sa dokázal tejto zrážke turbo, takže v tomto prípade turbo premýšľalo ten zvuk TV8 a tam sme videli obrovskú chybu. Je to nástrele pre Davida Autodálnice. Davida Vencia. Samozrejme hodnotenie ako Andrzej Simleran, keďže v tomto prípade David Genci prešiel zónu číslo 1 úplne rovno. A teda Michal Finkovs na to správne zareagoval, taktiež vykonal svoje auto, ale našťastie to neprišli k žiadnemu kontaktu, k žiadnej kolízii. Artura, a teraz vidíme, že on sa hodne chybuje v zóne číslo 1 a 2, trojku našťastie pobral tak ako zo svojej sedačky. To asi nie je úplne príjemné, toto myslím si, že ešte nezažil počas top 16 ani 8, no ale každopádne Artur Dáda nedáva vôbec žiadny priestor. A on zvolí z jeho 36 sú milimetrovej blízkosti. Aj keď vidíme teraz Artura Dádu chybovať a vyrovnáva svoju E46, bolo to pre miesto prichádzať v opačnom poradí, takže Artur Dáda nádherný prejazd zónou číslo 1, taktiež aj 2. Honza Konečný, korekcia v zóne číslo 2. Vidíme, že Artur Dáda zdroskoval pre zónu číslo 3. Neviem, čo sa tam stalo, vyzeralo to, ako keby mu vypadla rýchlosť. Každopádne Honza prechádza celou traťou v tomto prípade a užíva si to už osamotene z pozície v tomto prípade lídra, keď je samozrejme chaser. Pravdepodobne už musí byť čo nastaviť, ale on to ešte nemusí byť úplne vnádol. Samozrejme rozhodcovia posúčili tieto bezly ako lead versus lead a chase versus chase, takže ešte stále nemusí byť nič definitívne rozhodnuté. Stále je tu v hre minimálne one more time, podľa mňa. Takže rozhodcovia už sú nalepení na monitoroch a sledujú, čo sa tam odohralo. Kde teda presne nastali tie chyby. Tým prejazdom, tak ako sme to ešte krásna prevádzovačka od obidvoch, teraz nádherná prejazd aj zónou číslo 6. Obrovský potlesk od vás v tej zóne číslo 6. Teraz oba jazdci, jedna chyba v zóne číslo 7. A Artur Dáda hostinské na prerách svojho supera. Hodne vzdialený Arturovi Dádovi, ktorý mu utíkol hneď na štarte. Samozrejme, tým, že skrátil tú trať, Artur Dáda teraz nádherne prechádza zónou číslo 6. Tak ako to chceme vidieť, Honza Novotný je na ňom nalepený, čo to dá. Taktiež aj pri prehľadačke cez zónu číslo 7. Taktiež tam prišielo zadný nárazník, alebo ten tam chádzajú. Takže Tomáš Bátor ako líder, Václav Bory ako chaser, Václav Bory ako sa vykonal s väčším úlom. Tomáš Bátor je skutočne opäť Václav Bory a na ňom nalepený. Teraz vidíme, že Tomáš Bátor chyboval pred zónou číslo 6. Václav Bory na ňom nalepený. Hneď na výjazde. Ani len nedočil
za Česku do zóny číslo 8, čo je obrovská škoda. Takže si poďme vychutnať tento súboj. Chalanov, ktorí si majú čo vrácať. Poďme na to. Marko zakočil cez zónu číslo 8. Tak ako si spomínal, bez nejakej turbodery a z toho Jaroslav Neplech celkom často čaží. No a poďme si vychutnať tento súboj. Pozrite sa, ako je Marko Zakožil blízko hneď v nástrele a vidíme, že to bola veľmi tesná chyba. Ja teraz neviem vôbec, čo sa stalo, pretože aj... Že počujeme, ja som už prichádzať Marko Zakožil, teda ako lídera vidíte, Mareka blízko. Práve pre Adriana Bartochu za to gesto, že teda dovolil svojmu superovi ešte opravovať a poďme už na ich battle. Samuel Valerov ako líder a Adrian Bartocha má čo robiť so svojou krásnou jazdou. Samuel nekompromisne pozdĺž celé trate. Pozrite sa, ako Adrian Bartocha zmenšoval a tam prišla obrovská kolízia. Počuješ štartovať ich motory z polnosta, takže Adrian Bartocha ako líder, Samuel Valerov ako čest. Vidíme, že Samuel Valerov sa nechá nejaký ten rozostup pravdepodobne. Tá chyba v zóne číslo 7 bola Adrian Bartocha nekompromisne cez zónu číslo 4. Teraz nabieha do zóny číslo 6. Neprodukuje žiadnu chybu, ale pozrite sa, ako je Samuel Valerov blízko svojho superovi. Poďme si vychutnať tento súboj. Evanox ako chaser, Marko Zakožil líder. Vidíme, že Evanox Marko Zakožil pozdĺž našich pamätov. Zóna číslo 7 prichádza aj prišlo k pochybeniu z jeho strany a Evanox postúpila cez tento battle ďalej. Ale poďme na to, nepredbiehajme Evanox, zóna 1, 2, optimálne chybuje v zóne číslo 3. A už počuje prichádzať oboch jazdcov k nám na trať. Takže Marko Zakožil prenasledovaný Adrian Bartocha. Oni sú absolútne začiatočné časy. Do zóny číslo 6, tak ako sme zvyknutí. Adrian Bartocha teraz je nalepený pri predávacích. Časti M2 Marka Zakožila. Tak toto bol battle ako z veľkej knihy. Ja nechápem, kde Adrian Bartocha žmýka výkon z toho podmostu a poďme si vychutnať možno poslednú jazdu tohto dnešného dňa. Pozrite sa, ako je Marko Zakožil. Bartochovi. S Adrianom Bartochom v zóne číslo 4. Toto nie je to, čo chceme vidieť od našich pretekárov. Vidíme, že teda jazdci ešte stále zostávajú na trati, pretože výsledok tohto battlu ešte stále nie je definitívne známy. Stále... The succubus.